Ahojte krásky. Kruhy pod očami trápia nejednu ženu. Či sú tmavé, opuchnuté alebo oboje. V tomto videu vám ukážem, ako ich zakryť pomocou líčenia. Líčenie ich však iba zakrie. Ak sa ich chceš zbaviť, mala by si skúmať príčinu ich vzniku a príčinu odstrániť. Toto video je ako vždy súčasťou rozsiahleho článku na webe Akadémia krásy, takže ak ho sleduješ na YouTube alebo na Facebooku, tak si klikni na link v popise, aby ti neušla žiadna informácia práve o tejto téme. A ešte mám jeden tip pre tie z vás, ktoré trápia opuchnuté kruhy pod očami hlavne ráno. Ich zmiznutie dokáže urýchliť jemná masáž lymfatických uzlín, práve tu, naozaj veľmi jemná. A do hodinky by kruhy mali odpuchnúť. Takže to vyskúšaj. A teraz sa môžeme pustiť do zakrývania tmavých kruhov pod očami. Je tu so mnou Paťka, skvelá fotografka a youtuberka Patra Bene. Ahoj. A bude mi robiť modelku na líčenie. Má trošku tmavšie kruhy pod očami, takže ich ideme zakryť. Ako prvé je dôležité kruhy pod očami dostatočne hydratovať. Použijem takýto očný krém od Pupy. A budeme zakrývať iba jednu polku tváre, aby ste videli, aký je rozdiel. Ako druhú vec použijem takýto Pro Conceal od LA Girl. Je vlastne žltý a zakrýva tmavé kruhy pod očami, ale aj žilky, takže je niekedy vhodný aj na ako podklad pod očné tiene. Kúpite ho v e-shope Krasotika.sk. Má taký fajn aplikátor. Stačí iba pár bodiek pod oči. A znova prstom jemne vklepkám. Prečo prstom? Pretože to najlepšie pracujem do pokožky, pretože prst má približne takúto teplotu, ako má aj tvoja pokožka. Táto žlta teda neutralizuje tmavé kruhy pod očami, ale nemôžeme ísť takto von, takže dáme si na to make-up. Použijem takýto Fit Me od Maybelline v svetlejšom odtieni. Budem nanášať húbkou. Prečo sa už nenanáša prstom? Pretože je to väčšia plocha a lepšie sa to nanáša húbkou. Dobre. Takže pýtam sa také tie otázky, ktoré by sa pýtali asi aj v komentároch. Tak. A veľmi jemne zakriem ten žltý korektor. Potom takto poviem domov, dobre? To je len jednu stranu. Druhú ti dorobím. Dobre, a teraz ešte, aby to bolo úplne dokonalé, tak použijem svetlý korektor. Tento konkrétne je od Paize a volá sa Claire. Robím si pár čiarok pod oči. Už aká nastáva otázka? Aká? Prečo čiarky? Môžem aj bodky. Aha, dobre. A znova húbkou alebo beauty blendrom veľmi jemne pracujem na kruhy a aj pod kruhy. Aby to tak pekne splynulo. Keď budeš toto robiť, tak sa snaž nevytvárať žiadne mimické vrásky, aby sa ti zbytočne nedostávali tieto produkty do vrások, pretože teraz budeme tekuté produkty fixovať púdrom. Použijem takýto od Mary Kay v odtieni Ivory. Tento púdr by máš iba takýto trojuholníček. Najprv dáme veľa púdru na tie kruhy a potom ho oprášime štecom. A teraz vidím, že si urobila nejakú jemnú mimiku, takže sa ti tam trochu dostalo, ale to nič. Stačí tu znova trochu pracovať a ideme na to. Takže teraz tam máme takú väčšiu vrstvu púdru. Netreba sa toho báť. Necháme ju tam 5-10 minút. Takže budeme piecť ten púder na tvár, ak sa vraví. Po anglicky baking. Tak sme po 15 minútach späť. A teraz iba obyčajným štecom zotrem smerom von. Pozri sa hore. Kruh je preč. My teraz ešte dokončíme líčenie celej tváre. A za chvíľu sa vrátime späť.
Takže toto je finálne líčenie, kruhy máme zakryté. Ešte vám sem hodím pár detailných záberov. Verím, že ste sa z tohto videa niečo naučili o tom, ako si zakryť kruhy pod očami. A určite si prečítajte aj článok na webe, aby ste sa dozvedeli o tých kruhoch trochu viac a dokázali im predísť. Ďakujem za sledovanie tohto videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Bože, to bude odličovanie doma. Hey yo.